Będzie pokračovanie spúšťovania na Switchovi. Takže dajte odber, like, koment a ideme na vec. Takže čo najrýchlejšie vypušovať ho a bude pokoj. Chcem vás presne. Dobre, nie. Všetky síly. No nemám. Najhorší pravda. Takže s 8-bitom by som hral. To nie je možné, akože fakt toto. Ticho, robo. Dobre, obidvoch som hitol. Nie, ticho. Keby nedal tie kolóny, tak by bolo pomalu. Dobre, bude. Lebo ďalšie série. Ja viem. Preto je hrozné už. Supercell nevie, čo má dávať už. Iba tupších brawlerov dáva. Lebo to už nie je normálne. Títo sú všetci normálni. Ak chcete, navrhnite mi, koho mám pušovať a bude pokoj. Lebo akože ja chcem takoho vypušovať ešte, aby som mal tu 20 prestíž. Super, teraz ma zahnali. Ja tam, no ona mne dá. Super, dobre, idem. Byť tú čestku a ide na kolo. A bodaj by mi ešte nechal. Neverím, on mi nechal. No. Ak chcete friend battle proti mne, kľudne napíšte do komentov, kedy a bude pokoj. Lebo čo? Pokoj vždy. Ako... Dobre, dám sa už nabiť. Tak, ale aj ja zomriem? Nie. Jasne, prekempili to podľa mňa. Takže ma trafi na diaľku. Aha. Dobre, toto si vám tak dám. Alebo prečo nie? Akože kľud. Ja viem, že Kenji je tam dole. A teraz ma chce čo? Vyprovokovať. Som zle použil. Ale už sa blížime k 600. A budem rád, keď budem mať tú prestíž 2. Ale hlavne budem rád, keď YouTube pôjde do výšin. Ja som ešte naskladal TV také TV veľké a malé, lebo aby to bolo zaujímavé. A ja akože sa pritiahnem na mňa. Tak, dobre, zabije sa. Dobre, ja jeho zabijem. No, to by som nemal vraveť. Toto asi video nevyjde. Lebo také slova mi asi YouTube nepovolí. Takže radšej nič.